Dobrý deň, pozrite sa, aké udalosti priniesla dnešná streda 15. mája. Tu sú niektoré z tém, ktorým sa v nasledujúcich minútach budeme venovať. Expresnou novelou novely poslanci opäť zmenili zákon, ktorý upravuje spievanie cudzej hymny u nás. Učiteľa obvineného zo sexuálneho zneužívania počas lyžiarskeho výcviku prepustil súd na slobodu. Mimoriadny stav v jednej z mestských častí Čadce. Po intenzívnom lejaku sa tam zosunul svah. Poslanci parlamentu dnes dali definitívnu bodku za zákonom o štátnych symboloch z dielne Slovenskej národnej strany. Na návrh poslancov Most Híd schválili novelu, ktorá ruší sporný zákaz hrania cudzích štátnych hymien na území Slovenska. Predstavitelia koalície argumentovali tým, že zákon zbytočne polarizoval vzťahy medzi Slovákmi a Maďarmi. Zákon podporila aj časť opozície. Tak ale chcel by si mať doma takéto popky sena. Vieš čo? Aj áno. Potom by som si mohol povedať tak, ako Bolek Polívka v tom legendárnom filme. Tak a teď si vás kúpim však. No, dobre, tak dosnívajme. Pred nami je záver novín o 17. a súdna sieň. Majte sa dobre. Dovidenia. Dovidenia.